A teraz si dáme matematiku. Dokoľko už vieme napočítať? Už vieme napočítať do 20. Výborne. Tak si to poďme vyskúšať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A teraz to skúsime znova tak na preskačku. Dobre? Že ja poviem jedno, vy poviete druhé. Tak ideme. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Super, tak sme sa dostali až ku 20. A môžeme sa ísť pozrieť do pracovného zošita. Aká je toto strana? Aké je to číslo? Je to číslo 32. 32. A ideme na úlohu číslo 1. Tuto máme takéto domčeky a niektoré domčeky stoja na tejto strane cesty a niektoré dole pod cestou stoja na druhej strane cesty. A sú očíslované tak na striedačku. Tak poďme si ich očíslovať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Výborne. A keď ich máme takto na preskačku, tie čísla, tak tie, čo sú tuto hore, tak tým hovoríme, že sú nepárne. A tieto, čo nám tu zostali, 2, 4, 6, 8, 10, tak tým hovoríme, že sú párne. No, to si ešte budeme viac vysvetľovať. A keď sme si teda povedali, ktorý domček má aké číslo, tak tuto teraz máme zapísať poradie tých domčekov. To znamená, že tuto je už taká bodka, že tento domček je prvý. Keď je za sedmičkou bodka, to znamená, že tento domček je siedmy. Výborne. No tak poďme si to pozrieť. Takže takýto domček s touto strechou je tuto a je prvý, že? Je prvý. Tak sme napísali, že je prvý. A tento s touto takouto tmavo-fialovou strechou je tuto a je koľkatý? Má číslo 7 a to znamená, že je 7. Tak poďme nájsť tento domček s takouto oranžovou strechou. No, kde je taký domček? Aha, tu je. Takže má číslo 10 a v poradí je 10. Tak napíšeme 10 s bodkou. A takto vyhľadáte všetky ostatné domčeky podľa tých striech. Dobre? A napíšete, aké majú poradové číslo. Že koľkaté sú v poradí. A teraz sa presunieme túto k druhej úlohe a prečítame si toto zadanie. Miško dobehol do cieľa 5. Jurko bol v cieli skôr. Ktorý v poradí mohol byť Jurko? No čo toto tu po nás chcú? Tak poďme si to skúsiť s Lego panáčikmi. Tuto máme týchto športovcov,
ktorí bežali závod. A dajme tomu, že toto je Miško. Miško dobehol 5. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Hej? Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Takže Miško dobehol 5. A Jurko bol v cieli skôr. To znamená, že bol tuto medzi týmito, čo boli pred ním, alebo bol medzi tými, ktorí dobehli po ňom. Tu máme Miška a Jurko dobehol skôr. Tak čo myslíte? Kde je Jurko? Je tuto niekde? Alebo tuto? Áno, Jurko je tuto niekde. A vy máte napísať, že koľkatý v poradí mohol dobehnúť. Takže Jurko mohol byť tento, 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 alebo tento. Tak skúste napísať správnu odpoveď, že Jurko mohol byť. A ideme na ďalšiu úlohu. Zdenka je najnižšia z triedy. Tu je Zdenka. Pozrite, ako je maličká. Je najmenšia z triedy. Ktorá v poradí bude, ak si nastúpia do radu od najmenšieho po najväčšieho? Tak ideme tuto, týchto našich kamarátov, usporiadať od najmenšieho. Najmenšia. Tento potom. Až po najväčšieho. Tento je najväčší. Takže takto ich máme. Takže tu je Zdenka, najmenšia, a takto idú až po najväčšieho. Takže koľka tá v poradí je Zdenka? Zase napíšte a nezabudnite, že za tým číslom musí byť bodka. Takisto aj tuto. Dobre? A ideme na úlohu číslo 3. Myslím si, že sa stačí vám iba pozrieť na tento obrázok a viete, čo máte urobiť. Zistite, koľko je červených cukríkov, napíšete. Koľko je zelených cukríkov a napíšete. A potom vypočítate a dopíšete výsledok. Tuto v týchto ďalších vyfarbíte tieto cukríky a ako ich budete vyfarbovať, tak môžete aj rovno rátať, že koľko ich je. A zapíšete, doplníte čísla do príkladov a napíšete výsledok. V úlohe číslo 4 máme sčítacie pyramídky. To znamená, že vždy čísla, ktoré sú vedľa seba, zrátame. 1 plus 2 je 3 a 2 plus 8 je 10 a 3 plus 10 je cink. To už nechám na vás, aby ste doplnili. Tak aj tieto ostatné pyramídky pekne vypočítajte. Tuto máme zase eurá. Už vieme aj napísať, že znak eurá ako také C a dve čiarky. A teraz znova máme zrátať, že koľko peniažkov dokopy minieme. Alebo 10 a koľko mi chýba do 18? 10 plus koľko je 18? Takže máme 10 eur. A koľko mi ešte chýba, aby som mala 18? Tak skúste vyrátať.
A tuto je vajíčková úloha a máme poskladané takéto prasiatko z geometrických tvarov. A vy máte zistiť, z koľka tých trojuholníkov sa skladá. No, môžete si ich aj pekne vždy vyfarbiť, že budeme rátať 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. Vždy si to aj vyfarbíte, aby ste už vedeli, ktoré ste rátali a zapíšete počet. A tunak je potom napísané, že iné. Takže koľko je iných geometrických tvarov? Štvorcov, ovalov, kruhov, obdĺžnikov. Zrátate, koľko je tých ostatných iných, napíšete číslo a porovnáte, dáte zobáčik, väčší, menší, rovná sa. A tuto v poslednej úlohe máme pospájať body. Od 0, pekne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A uvidíme, čo nám vznikne. Potom mi to všetko prosím odfoťte a pošlite.